Ahojte priatelia. Ahojte priatelia revitalizovanej budúcnosti. Vítam vás opäť tu od nás zo samoty u lesa, a to priamo zo zeleného údolia, ktoré už poznáte veľmi dobre, lebo však veď tých videí som tu už natočil nemálo. A dnes som sa rozhodol a trošku aj hecol, lebo je teda fakt pomerne horúco, skôr tuto na slniečku, ale v zájme podania tejto pozitívnej správy som sa rozhodol, že to dám, a preto som tu. Pozrite na to, zelené údolie, hej, vnímate to, jak je tu krásne živo. Áno, cestička je okolie, ktoré som už musel vykosiť trošku na sucho. Predsa len trpí, ale ako vidíte, zelené údolie na sucho vôbec netrpí. No a teraz máme asi ten najhorúcejší deň v roku. Je to zhruba 3 týždne, čo tu nepadla ani kvapka. A pozrite na to, jak tie bodliaky krásne dozreli, jak sú tie černice živé, mocné, plné vody, hej, nič im nechýba. Zároveň, aby ste mali informáciu, maximálna teplota tu dosiahla takých 32-33 stupňov, žiadne 40, 41. To je nezmyselná teplota, za ktorú si v podstate s prepáčením, ak také zažívate, môžete sami. Neberte to ale vzlom. Ja vás samozrejme nechcem nejak urážať, nechcem vás nejak ponižovať, to není v žiadnom prípade môjim zámerom. Ja si naopak myslím, že všetci ľudia, ale aj zvieratka, máme obrovský potenciál veci ovplyvňovať pozitívne. A to, že sa tak nedeje doteraz, neznamená, že sme idioti. Znamená to, že nám to nie úplne všetko došlo, respektíve, že nám v podstate zo všetkých možných miest tvrdili zavádzajúce informácie. Tak, pozrite sa na to, aké je to krásne zelené. Áno, sú tam miesta, na ktorých to už malinko presychá, ale fakt po tých horúčavách a potom suchu je to, ako je toto zelené údolie, fakt krásne, živé, zelené, je to až dýchberúce. Do toho časť tej žltosti a hnedosti tvorí práve to, že určité traviny napríklad majú takúto chocholku. Nic menej, ako vidíte, tie opatrenia náramne dobre fungujú. A ešte raz teda pripomínam, tu pred 14 mesiacmi bolo sucho, mŕtvo a bol tu ten víceméne holorúb. Žiadna zeleň, nič. Choďte späť do videí, urobil som o tom aj playlist, kde sú aj tie prvotné videá, nech sa páči, ľahko to nájdete. A teraz, pozrite, zeleň, ktorej sa skoro nedá uhnúť, buky, ktoré sú krásne zelené, hej, dokonca, nech sa páči, kto by mal chuť, dá sa tu občerstviť na krásnych, chutných černiciach a zároveň pokochať sa fakt akože botanickou záhradou, inak sa to nazvať nedá, lebo tu sú stovky druhov bylín, rastlín a takej prírodzenej biodiverzity. No, čo dodať? Toto sú veci, ktoré vieme robiť všade. 30 hodín na hektár sa dá urobiť po každej ťažbe v lese. Zachovať diverzitu je možné aj na veľkom poli. Keď územie nestratí vodu, nestratí život. Naopak, keď územie stratí vodu, stratí život. Pozrite sa tamto naproti. Vidíte? Nejde mi to, nejak mi nepríjma palec.
Tak. Vidíte tam naproti? Tie žlté stromy? To sú usychajúce brezy. Áno? Dobre, vráťme sa späť. Tak. A obíďme okolie. Kol dokola. A keď stromy máme my tu. Vidíte? Všetky sú zelené. Tu není jeden žltý strom. Ani jeden strom tu neusychá. Všetky sú živé. Všetky prosperujú. A to aj vďaka tomu, že toto miesto, na ktorom zrovna stojím, ktorému hovorím zelené údolie, nevyschlo. Nemali sme tu milimeter erózie. Ani gram pôdy odtiaľ to neodteklo tamto dole do údolia. A to si možno všimnete, aký je tu vlastne prďák. Tam na tej druhej strane doporučujem, niekedy príďte na osobnú návštevu, budete prekvapení, ako strmé to je, ako ťažko sa tam dá udržať na nohách. A pozrite, je to plné života. Na jednej strane sa dobrovoľne priznávam, že až taký úspech som nečakal. Že toto územie bude až tak odolné voči absolútne najextrémnejšiemu počasiu, aké som tu zažil, je prekvapujúce. Aj pre mňa. Nic menej, je to krásny dôkaz toho, že to možné je. To není, že to není možné. Naopak, je to možné a nie, že je to len možné, ale je to aj potrebné. Ak v ďalších rokoch nechceme dojsť do situácie, že budeme musieť nechať požiare horeť, lebo nebude čím hasiť, ak nechceme dojsť do bodu, že si budeme kupovať minerálku v plaste, lebo z vodovodu už nič nepotečie a že sprchovať sa budete ani neviem ako, tak je toto nadmieru teraz potrebné. Zároveň nebudem o tom hovoriť zatiaľ viac, ale sú tu výborné náznaky toho, že o revitalizáciu začína byť záujem aj na úrovni akejsi komunálnej politiky. Otvárajú sa nám tu možnosti spolupráce a je veľmi možné, že po už týchto voľbách by sa začali diať nejaké zaujímavé veci, pričom ja verím, že sa budú diať aj bezo mňa, ale tie, v ktorých budem vedieť sa účastniť, do tých proste tú energiu vložím, pretože neexistuje inej priority, ako je život, ako je voda, lebo život a voda sú spolu tak úzko spojené. A na to, aby sme mohli mať potom iné priority, musí najskôr táto jedna byť plne funkčná, naplnená a uvedená v prax. Takže áno, šance tu máme. Verím, že na to nie som sám a nie sme na to sami a verím, že aj v tých ďalších obdobiach nás na to bude viac a viac. Že vec, ktorá není jadrovou fyzikou, vec, na ktorú nepotrebujeme vysoké školy, aj keď ja ju teda mám, ale není umilná. Tak ja som chodil zbytočne na vysokú školu, keď ma tam o tomto nenaučili nič. Chápete? A vy ju teda nepotrebujete tiež. Zabrániť pôdnej erózii, zabrániť stráte vlhkosti z pôdy, kde jej vieme uložiť najviac. Viete si predstaviť 500 litrov vody? To je 5 tých kubíkových kockatých nádrží IBC, áno? No a to je tu v každom metri štvorcovom pôdy. Teda je to možnosť. Túto to už teraz po tých 3 týždňoch sucha asi až tak veselé nebude, ale dobre, asi tu v kubíku nájdeme nejakých možno 200 litrov, hej? Tam naproti, kde ťažili a neurobili nič, tam s ťažkosťou už nájdete posledných 100, možno 50 litrov v kubíku, ak ich tam ešte nájdete. Lebo tam vidíte, žltá a hnedá prevláda nad zelenou. Bohužiaľ, ale takých možností nemám, aby som fakt po každej ťažbe to urobil vlastnými rukami. A toto
toto, čo som tu dokázal, pomocou, teda ja som dokázal ja som urobil len málo. Ale to, čo tu dokázala príroda po tej malej pomoci, ktorej som ju doprial, tak to je nesmierne inšpirujúce. Bohužiaľ teplomer a termokameru nemám. Tento telefón to neumožňuje, ale keby som také vybavenie mal, tak by som vám to ukázal aj v stupňoch Celzia. Ako krásne sa to tu aj mierne ochladilo, ako krásne tú horúčavú kosí, respektíve skosí práve to, že tá pôda a vegetácia spolupracujú, že udržujú vodu, že je v tej pôde život, že tu není mŕtvo. A keby tu mŕtvo bolo, čo zaplať Pánbo nedopustím, tak by tu bolo úplne rovnaké peklo, ako je dole. Tiež by tu bolo 41 stupňov, verte tomu. Ale není. Není a nebude. Tak jo, viem, že toto je také revolučné video, mám aj takú náladu, tak prečo nie? Lebo však pozrite na tie buky. Pozrite na tie buky. Minulý rok ešte ležali tuto pod bordelom, ktorý na ne vyťahali ťažiari. Potom som ich z toho bordelu zdvihol ako také oholodané tyčky. A pozrite sa, akou vegetáciou sa nám tu, akou zeleňou, akou hmotou sa tu dneska predvádzajú a proste sa tešia zo života. A vidíte na tých listoch, že týmto stromom vôbec nič nechýba. Inšpiratívne? Ak áno, kľudne zanechajte koment, like a zdieľajte toto video do sveta, lebo ak nejaké video by bolo treba urobiť virálne, tak asi toto, príbeh Zeleného údolia, ktorý jasne ukazuje, ako dobre funguje revitalizácia. Nuž, takže pre dnes bolo dosť agitácie. Ja vám všetkým držím palce, aby sme nejak spoločne jednak najskôr prežili to, čo tu teraz máme. Druhák, aby sme si uvedomili, že áno, šli sme po zlej ceste, urobili sme chyby na tej ceste, čo ale neznamená, že sme idioti a máme sa zakopať. Znamená to, že sa máme poučiť a z toho poučenia vytvoriť nejaký v budúcnosti prospešný záver. No a zároveň vás chcem všetkých podporiť. Nebojte sa toho. Aj jeden človek s obyčajnými rukami dokáže urobiť zázraky. Ostatne nielen tu, ale teraz už aj v Revúcej, v oblasti, ktorú som nazval Éden, u potoka robíme zázraky. Aj tam budeme natáčať príbeh revitalizácie, aj tam vznikne dokument o tom, ako sme to tam poriešili a ako to tam funguje, či nefunguje. Lebo ak by to náhodou nefungovalo, bude aj to zaujímavým zistením, že to tam nefunguje. Ale ono to tam už teraz funguje. A preteraz vám hold prajem krásny čas, plný pohody, lásky, spolupatričnosti, súcitu a rešpektu a samozrejme aj revitalizácie vôkol aj v nás. Pa, pa!